Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na fotbalnetradične.tv. Dnes si povieme o útočníkovi, ktorý to zo Svonci dotiahol až do španielskej reprezentácie. Pohodlne sa usadte a ideme na to. Dnes otvárame novú rubriku jednosezónnych futbalistov. Tým úplne prvým bude španielský útočník, respektíve aj ofenzívny záložník Miču. Čo si povieme v dnešnom videu? Začneme klasicky základnými informáciami, predstavíme si hráča, možno sa budete čudovať, ale jeho vzorom bol aj Slovák, ukážeme ako sa vyvíjala jeho kariéra, pozastavíme sa nad tou jednou výnimočnou sezónou, rozobrieme si jeho výkony a ukážeme si, ako nakoniec tento obávaný španielský zakončovateľ dopadol. Takže Miguel Pérez Cuesta, známejší pod prezývkou Michu, je bývalý španielský futbalista, ktorý sa narodil 21. marca 1986 v španielskom meste Oviedo. V Oviede začal taktiež budovať svoju kariéru a veľkým vzorom mu bol legendárny slovenský futbalista Peter Dubovský, o ktorom sa vyjadril napríklad takto. Brat Ernán mal na stene plagát Laudrupa. Ja som tam mal Petra Dubovského ktorý bol veľkou hviezdou Ovieda. Spomínal na svoje začiatky a slovenskú legendu, ktorá to vo svojej kariére dotiahla až do Reálu Madrid, tento španielský futbalista. Miču sa postupne cez všetky vekové kategórie prepracoval až do a -tímu Ovieda, v ktorom debutoval v roku 2003 a za svojrodný klub, ktorý odmála sledoval, boli jeho fanúšikom, odohral rovných 100 zápasov. Ako 21 ročný sa pripojil k Celta Vigo, ktoré v tom čase hrávalo druhú najvyššiu súťaž. Miču musel o svojich kvalitách presvedčiť najprv B týme. Rodax z Ovieda sa postupom času prepracoval do A mužstva a stal sa jeho pevnou súčasťou. Miču vydržal v celke do konca sezóny 2011, v ktorej skončili svetlomodrí v druhej španielskej súťaži na 6. mieste. Po tejto sezóne sa ako voľný hráč upísal Nováčikovi už v najvyššej súťaže Raju Valekáno. V celke tak skončil tento útočník, ktorému voňala aj pozícia second strikera alebo ofenzívneho záložníka s bilanciou 144 zápasov a 23 gólov. Nič, čo by bežný a možno ani nejaký futbalový fanatik zaznamenal. Nič, čo by niekoho nadchlo. No podpísanie svetom neznámeho futbalistu sa nakoniec ukázal ako skvelý ťah Jose Ramona Sandovala, vtedajšieho manažéra Valekana. Z neznámeho hráča sa stala hviezda klubu, hlavný ťahuň mužstva, najlepší strelec. Áno, presne tak. V prvej sezóne za Rajo vlastne v prvej a poslednej sezóne za Rajo, strelil Miču v najvyššej španielskej súťaži v 37 zápasoch 15 gólov a pridal taktiež 4 asistencie. Pamätné pre neho určite ostanú dva, ktoré strelil na Santiago Bernabeu pri síce vysokej porážke 6-2 nad Realom, no určite sa jednalo o splnený sen. S 15 gólmi tak strelil napríklad o 5 gólov viac ako jeho spoluhráč 22-ročný Diego Costa, ktorý vo Vajekáne hosťoval z Atlética Madrid i keď pravdou je, že Kosta odohral takmer o polovicu zápasov menej. Miču sa samozrejme najväčším velikánom rovnať nemohol, no celkovo sa stal 8. najlepším strelcom na ligy a úprimne, ak pred vami skončia hráči ako Messi, Cristiano Ronaldo, Falcao, Igain, Benzema, Llorente, Soldado alebo Ruben Castro, nemáte sa za čo hambiť. Navyše, ak sa jedná o vašu prvú sezonu v najvyššej súťaži, a vyhrávate za Vajekano. Mičo tak svojimi gólmi pomohol klubu zotrvať v najvyššej súťaži, čo bolo pre Nováčika určite prioritou. Horšie to však bolo s udržaním svojej novej hviezdičky, ktorá i hneď po sezóne vymenila španielsku La Ligu za anglickú Premier League. Mičo zamieril do Svonci, ktoré pred sezónou 2012-2013 opustil Brendan Rodgers, ktorý sa stal manažérom Liverpoolu. Na jeho kreslo si sadol Laudrup, človek, ku ktorému s bratom Erlanom tak vzhliadali ktorého plagát mali na stene celé detstvo. Kto by odmietol ponuku od svojho detského idolu? Už počas svojho pôsobenia v týme Svonci o svojom manážerovi a futbalovému idolu povedal. Aký len musel byť skvelý, keď bol na vrchole. Ešte teraz je úžasný. Koľko má rokov? 48? Stále sa k nám môže pridať, keď trénujeme držanie lopty? Čo len pridať? On je najlepší z nás. Niekedy sa snažíme hrať ako on, no vždy stratíme loptu. Aj z týchto rečí môžeme vycítiť, akým vzorom bol pre rodáka z Ovieda Laudrup. Aby som sa vrátil k podstate, tak 20. júla 2012 prestúpil Miču k labutiam za smiešnú sumu 2,5 milióna eur. Svonci pred novým ročníkom odišiel Gilfi Sigurdsson, ktorý Svonci týdy len hostoval pol sezóny z Hoffenheimu, no Svonci o svojich kvalitách určite presvedčil, veď statistiky hovoria za všetko. Miču bol jedným z hráčov, ktorý mal Sigurdssona nahradiť. Spolu s novou posilou z Vajekana prišiel do Svonci aj Pablo Hernández z Valencie. De Guzmán z Viarealu alebo Chico z Janova. A zabudnú nesmiem ani na Song Yong Ki. Kým ročník 2011-12 bol len akýmsi štartovacím, zahrievacím, v Anglicku to Michu rozbalil parádne a stal sa okamžite obľúbencom všetkých fanúšikov Svonc. A to podotýkam, že stále išlo o jeho druhú sezonu v najvyšších súťažiach a ihne tých najťahších. V La Ligue a neskôr ešte v náročnejšej Premier League. V úvodnom zápase Svonci proti QPR v ročníku 2012-2013 Michu nastúpil na pozícii ofenzívneho záložníka respektíve až second strikera, no proste za útočníkom Grahamom a hneď z toho boli dva góly a jedna asistencia a debakel na štadióne londýnskeho klubu 0-5. Úvod ako hrom. To však nebolo všetko a v prvom domácom zápase rozstrieľalo Svonci West Ham 3-0. Ako sa darilo novej posile z Vajekana? Jeden gól a jedna asistencia. Prvých 5 zápasov v Premier League zvládol Miču na výbornú a ukončil ich s bilanciou 4 góly a 2 asistencie. A Svonci tak dopomohol k zisku 7 bodov. 4 góly za 5 zápasov vo Svonci, fú, paráda. Už teraz by bol Miču 5. najlepším strelcom Labuti, v minulej sezóne v rámci Premier League. Výborné výkony španielskej hviezdičky pokračovali a Miču sa postupne začal viac ukazovať na hrote útoku ako za útočníkom. V prvej polovici Miču pridával ďalšie góly. Nezabudnutelné ostanú jeho dva presné zásahy zo sieti Arsenalu na Emirates Stadium, kedy veľský celok porazil družinu Arzena Wengera. Polovica sezóny ubehla a Miču mal po 19 kolách v rámci Premier League 13 gólov. Ak by sme to porovnávali s predchádzajúcou sezónou, Miču by už bol v polovici sezóny najlepším strelcom Labuti v Premier League. Tak si asi viete predstaviť, za akú viezdu ho v klube mali. Len pre porovnanie, vtedajší najlepší útočník Premier League, Robin van Persie, ktorý prežíval najlepšie obdobie kariéry a upísal sa Manchester United, strelil taktiež 14 gólov za 19 zápasov. Len aby sme mali predstavu, či to je dobrý alebo slabý výkon. Miču svojimi výkonmi pomáhal klubu aj k spanilé jazde v ligovom pohári, tam sa Svonci postupne prederala cez Barnsley, Crowley, Liverpool, Middlesbrough, až v semifinále narazila na Chelsea. V dvojzápase s londýnskym celkom Svonci dokázala uspieť po výhrach 0-2 na Stamford Bridge a domácej remíze 0-0. sa opäť trafil a zaredil tak pre Svonci finálovú účasť, ktorá ich mohla posunúť do Európy. Na slávnom štadióne Wembley sa stretli s ďalším prekvapením Bradfordom. Svonci mohla dosiahnuť po postupe do Premier League asi svoj najväčší úspech v klubovej histórii a konečne získať nejakú trofej. To všetko mala zariadiť hviezda klubu, Miču. Tak aj bolo. Svonci rozstrílela Bradford 5-0 a Miču sa na tomto víťazstve podielal gólom a asistenciou. Krásny príbeh. Svonci si žilo svoj rozprávkový sen, čakalo ich pôsobenie v Európskej lige. Druhá polovica sezóny pre Rodáka z Ovieda už nebola tak strelecky produktívna, no ročník 2012-2013 ukončil s bilanciou 43 zápasov, 22 gólov a 5 asistencií v rámci všetkých súťaží. Ak by sme sa pozreli na tabuľku najlepších strelcov v rámci Premier League, uvidíme tam Robina van Persieho, Suareza, Gereta Bela, Bentekeho, ktorý prežil vynikajúci ročník s Astonville, no a petícu najlepších uzavrela 2,5 miliónová posila Miču. Miču je ako zjavenie. Kúpiť ho za 2 milióny a dostať z neho 20 gólov, to je výhodný nákup. Pochvaľoval Svonci a Mičuho legendárny Sir Alex Ferguson. Samozrejme po tak fantastickej sezóne anglické médiá začali španielsky klenot Svonci spájať s rôznymi veľkoklubmi, špekulácie sa hemžili, no Miču ostal vo Walese. Nový ročník odštartoval parádne. Svonci vystrelil postup do skupiny Európskej ligy a v úvodných piatich kolách Premier League strelil dva góly. Prišiel ďalší splnený sen. Asi vrchol tohto krásneho príbehu. 6. októbra bol Miču povolaný do reprezentácie Španielska hráť zo svonci v španielskej reprezentácii. Paráda. O 5 dní na to, 11. októbra, sa Miču dočkal, keď naskočil do zápasu s Bieloruskom v rámci kvalifikácie na majstrostva sveta 2014. Ako som vravel, bol to vrchol. Mesiac na to prišla prvá komplikácia a zranenie kolena. Nie, to nebolo príčinou konca príbehu, ale len jeho začiatkom. Po zranení kolena sa Miču ešte vrátil, no začali problémy s kotníkom a tie už boli prúserom. Miču od zranenia kolena a neskôr kotníka odohral v Premier League v ročníku 13-14 len 7 zápasov bez streleného gólu. Miču sa však dal dokopy, ale v Premier League už nepokračoval a pripojil sa na hostovanie k Neapolu s možnou opciou. Stále tak išlo o hráča s dobrým menom, ktorý len jednu sezónu premarodil. Žiadna tragédia. Debut v Neapole prišiel 31. augusta 2014. Hostovanie, ako iste očakávate, neskončilo úspechom. Miču odohral v SSC len 7 zápasov, nestrelil ani jeden gól a len raz asistoval. Dôvod? Zranenie. Zranenie, ktoré ho vyradilo z hry na ďalšiu sezónu. Neapol logicky opciu neuplatnil a Miču sa vrátil do Svonci. No za klub z Walesu už nikdy nenastúpil a po vzájomnej dohode s klubom rozviazal 9. novembra kontrakt. Po dvoch sezónach prakticky bez futbalu, problémami s Kotníkom sa Miču rozhodol pripojiť k štvrtoligovému španielskému klubu Langreo, ktorého hlavným trénerom bol jeho brat Hernán. Rozohratie v nižšej súťaži zabralo a v roku 2016 sa Miču vrátil tam, kde začínal. Do Reálu Oviedo, ktoré hrávalo druhú najvyššiu súťaž. To už mal Miču 30 rokov. Sezónu v Oviede Miču skončil s 28 zápasmi a pridal taktiež jeden gól. Potom však s futbalom skončil. Lekárske správy o stave môjho kotníka prišli do bodu, kedy som vám nútený ako profesionálny futbalista povedať dovidenia. A takto sa s profesionálnou kariérou rozlúčil hráč, ktorý nám tak učaroval. Škoda, že len tak nakrátko. Aktuálne by mal byť športovým reagiteľom v Langreu. Moje meno je Vilko a pevne verím, že sa vám toto video páčilo. Vidíme sa pri ďalších. Nazdar.